Ahojte, čaute. Moje meno je Tomáš a v dnešnom videu si predstavíme anglickú značku Magov, ktorá je momentálne jedna z takých najznámejších a najpoprednejších značiek na výrobu cyklochemie, cyklodoplnkov. Najzákladnejším čističom je tento Nanotech Cleaner. Je v litrovom balení, väčšie balenie z toho dôvodu, že je použiteľný na komplet celý bicykel. Rám, vidlica, prevody, kolesa. Čo sa týka ale prevodov, tak na nej je trošku slabší a silnú masnotu vám neodstráni, ale pomôže rozložiť nečistoty, ako je blato, a mierne vylešti ten rám, takže po zmýti vyzerá nádherne taký pekný lesklý. Máme to v dvoch baleniach. Prvé je to litrové, ktoré priamo nanášate na bicykel, nemusíte riediť. Druhé je tiež litrové, ale je to silný koncentrát a z tohto koncentrátu spravíte až 4 litre tohto čističu. Silnejším čističom na prevody, keď vám to tento základný nevyčistí, je tento druhý, taký zelenkavý Dry Print Chain Cleaner. Je to menšie balenie aj z toho dôvodu, že ho budete používať len na prevody, či reťaz, kazeta, kluky, prehadzovač. Ako som už spomínal, je oveľa agresívnejší, tým pádom lepšie rozkladá tú zažranú špinu. Ďalšie dva produkty sú veľmi podobné. Je to čistič tiež len na prevody, ale je v spreji. Tento prvý Chain Cleaner je v spreji, to je vidno celkom. Nemáte toľko času a chcete to len tak narýchlo oplachnúť pred výjazdom, aby ste mohli namazať reťazku, tak sú takéto dva. Sú na podobnej formuli s jediným rozdielom, tento musíte zmyť vodou. Tento je bez použitia vody, čiže stačí naozaj naniesť, utreť handričkou, ale dokonca nemusíte ani to, môžete ho nechať stiesť, lebo sám sa vysušuje a povrch zostane krásne suchý, čiže automaticky môžete mazať hneď potom. Takým tým posledným krokom čistenia je odmastenie alebo vyčistenie kotúčov alebo platničiek, čiže celkovo brzd. Tento Disc Brake Cleaner od nich má ešte navyše takú super funkciu a rehydratuje či už platničky alebo kotúč, a naozaj po umytí a použití tohto prípravku je cítiť zlepšenie brzdného účinku. Druhým krokom je ochrana rámu a zvyšných častí bicykla. Prvým takým najpredávanejším aj u nás najviac používaným produktom, už len kvôli tomu, že úžasne vonia, tak ho používame ako deodorant. Má dvojitú funkciu, nie je to len klasický silikón, čiže namazanie odpružených častí bicykla, ako je vidlica, tlmič alebo teleskopická sedlovka. Ale pozor na kotúče, na ne tu určite nenanášajte, lebo nezlepšuje brzdné účinky. Ak vás nebaví pomerne často a stále umývať bicykel, či už od prachu alebo len od tých drobných nečistot, perfektná pomocka je Bike Protect, ktorý je konzervačný prípravok, či už na rám, na kolesa alebo na iné súčiastky. Vytvára jemný taký ochranný film, ktorý zamedzí korózii, neprepúšťa toľko vlhkosti a funguje niečo ako vosky na karoseriách auta, čiže odpudzuje tú vodu, blato sa toľko nechytá, tým pádom ten bicykel sa tak rýchlo nezašpiní. A zase prosím, nepoužívať na brzdy, tiež to nepomáha. Ďakujem. Ak máte nejaký starší ošuchaný bicykel, ktorému chcete vrátiť zašlú slávu alebo jednoducho predať, veľmi dobrá pomôcka je tento Miracle Shine, ktorý po nanesení na rám a vyleštením stačí úplne handričkou a rukou, ktorý vám vyleští rám, škrabance, obnovuje taký ten lesk, či už lakov alebo aj matných karbonových rámov, čiže môžete naozaj použiť či hliník, či karbon, či oceľ na hociaký rám. Je to na princípe vosku a takou hlavnou zložkou je karnapský vosk. Úplne nádherný. No, som si to kupoval kvôli flaštičke prvýkrát.
poslednými dvoma kozmetickými prípravkami v tejto kategórii, ktoré si predstavíme. Tieto dve vazelinky, jedna táto väčšia je na celý bicykel, či už premazanie nábojov, ložisiek v kľukách, ložisiek v čapoch odprúžených bicyklov, na hlavové zloženie, čiže naozaj hoci kde je nejaké ložisko alebo kde potrebujete, aby ste znížili trenie, tak táto je perfektná. Táto menšia vazelinka je carbon gripper, to znamená, že je na použitie, kde spájate carbon s iným materiálom alebo carbon s carbonom kľudne. Zamedzuje takému tomu praskaniu aj klzaniu karbonu, čiže ak dávate karbonovú sedlovku do rámu a posúva sa vám, perfektná pomôcka, už vám nebude padať sedlo a vy možno svojho kamaráta už konečne obehnete. Posledným krokom a samozrejme jedným z najdôležitejších je mazanie s týmito produktami, mazanie reťaze. Sú to lubrikanty. U nás v ponuke nájdete takéto základnejšie maziva od nich. Dryko, vetko. Dry znamená, že do suchého prašného prostredia, vetko do zablatenejších, mokrejších podmienok. Rozdiely v nich sú také, že to dryko je malinko rečia, aj väčšina tých maziv býva rečia. Nenabaluje na seba toľko špiny a prachu, ale zase ak prejdete, ja neviem, cez potok alebo zaprší, tak veľmi rýchlejšie sa zmýva. Vetko je také lepivejšie, dlhšie vydrží na tej reťazi. Ale zase, ak by ste dlhodobo jazdili len v nejakých suchých podmienkach, tak dosť na seba nabaluje nečistot. Ak ste trošku väčší fajnšmeker a chcete naozaj tomu bicyklu poskytnúť to najlepšie na reťaz alebo jedno z najlepších mazaní, sám ho mám odskúšané a sám ho používam, tak je táto C3. Je to keramické mazivo, tiež sa rozdeľuje na vetko a dryko, čiže na použitie do sucha, na použitie do mokra. Špecialitkou tohto maziva je takéto maličké svetielko. Je to UV svetielko a tým si v tme môžete posvietiť na reťaz a zistíte, že či máte naozaj každý jeden ten článok perfektne namazaný. To som zatiaľ iné značky nevidel. Jedným z takých nezaradených doplnkov od značky Magov je napríklad aj mlieko do bezdušových plášťov. No, máme v sáčku 140 ml balenie, ktoré je určené na jedno koleso, či jednoducho nasadím na odšrobovaný ventil, zrolujem a celý obsah vlejem buď cez ventilok, alebo ešte pred nasadením plášťa do kolesa. Druhým väčším 300 ml balením uspokojíte obidve kolesa naraz, možno vám ešte aj niečo zostane. Jedným z doplnkov, ktoré sám používam a hlavne na pretekoch, je táto malá fľaštička nazvaná BAM. Je to perfektná záloha po tom, čo dostanete defekt a klasické mlieko vám to nezalepí. Nosím to stále so sebou, či v ladvinke, v rúbsaku, dá sa to pripnúť aj takýmto popruhom orám. Tým pádom to na pretekoch mám veľmi rýchlo pri sebe, iba to vytrhnem. Jeho špecialitka spočíva v tom, že vám v jednom kroku nafúkne a zároveň zalepí dieru. Čiže po strhnutí viečka sa vám ukáže takáto ružová hlavica. Koleso otočím ventilkom dohora a celú tú fľaštičku tam narazím. Tým, že zatlačíte do tohto ružového veľkého ventila, všetko naraz sa vstrekne, vnútri je taká hustá latexová pena, tým pádom vám zalepí aj väčšie diery, udáva sa, že až do 4 mm, malo by to byť bezproblémové, takže to veľmi rýchla pomocka, taká záloha, keď potrebujete veľmi rýchlo opraviť defekt, ako som spomínal, či v bezdušákoch, alebo v duši. Ako väčšina z vás vie, a hlavne servisáci, z bezdušového mlieka je bordel a mlieko zvykne zasychať. Na to tu máme odstraňovač lepidla a zaschnutého mlieka. Použitie je veľmi jednoduché, či už do plášťa, do rafiku, alebo po zlepení bezdušovej pásky, keď vám zostane lepidlo na rafiku, nanesete tento sprej, necháte pôsobiť, nech to ten prípravok rozlepta a potom handričkou naozaj jednoducho stiahnete celé to lepidlo. Športovci sa pri výkone potia, tým pádom bohužiaľ smrdia a nepríjemne zapáchajú aj veci, ktoré sú v kontakte s telom, ako prilba, topánky, chrániče. A na to máme takúto zázračnú penu,
Čiže veci, čo nemám možnosť bežne oprať, hodiť do pračky a veľmi jednoducho vyčistiť. Najlepšie je si danú vec predtým umyť, pretože tento prípravok odstraňuje pachy, biologické nečistoty, čiže blato vám to neodstráni. Nechám ju pôsobiť najlepšie cez noc, 8 až 12 hodín a na druhý deň, keď prídete k tej topánke, tak prebytočnú penu, ktorá vám zostane, ona väčšina zmizne, tak len takou vlhkou handričkou vyutieram a dám preč ten prebytočný produkt. Tieto dva maličké spreje sú čistič na okuliare, prilbu, displeje alebo monitory, čiže na telefón, na GoPročku. Táto druhá fľaštička je antifog, čiže protizahmievajúci sprej, ktorý nanášam znútra okuliarov. Vytvorí jemný film a podmienkach, kde je trošku väčšia vlhkosť alebo keď prší, poprípade ak mám integrálnu prilbu a dýcham si do nej, tak okuliare sa budú oveľa menej zahmlievať. Jednou vecou, čo som ešte nespomenul pri tých čističoch, je to, že väčšina čističov je biologicky odburateľná. Tým pádom môžete bicykel umývať aj na záhrade a babkine chryzantény neponičíte. Obrovským plus a takou zaujímavosťou je aj to, že väčšina ich produktov vonia. Naozaj, či už sú to mazivá na reťaz, tie čističe, ten silikónový sprej, alebo aj mlieko do plášťov má veľmi príjemnú vôňu, nesmrdí to ako nejaká chemikália. Aj moja frajerka to ocenila. Nemám frajerku. Takže zhrnul som také najzákladnejšie a najpoužívanejšie produkty, aj ich funkciu, samozrejme tých doplnkov od Magofu máme, aj značka má oveľa viac. Všetky ceny a celú ponuku tejto značky aj iných produktov nájdete na našej stránke www.kubicasport.eu a určite nás navštívte aj na našej facebookovej, instagramovej stránke. Kľudne to komentujte to video, čo sa vám páčilo, čo nie. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Oh.